Takže ahojte lásenky, tu je Jaginko a ja vás vítam pri ďalšej trailermánii, ktoré som si pre vás pripravil. Survival horror a teraz musím si to prečítať. The Will Kill You. Je to vlastne, že zabijem ťa alebo niečo také v preklade. Není som až taký dobrý angličtiar, neviem, či som to aj dobre vyslovil. V podstate celého tohto filmu alebo traileru, čo si ideme pozrieť, vychádza to ináč 26. marca, čiže už čoskoro. A ide o to, že v New Yorku je hotel, kde si hlavná postava hľadá prácu ako upratovačka. Hej? A postupom času zistí, že vlastne klienty miznú. A tým, že miznú klienty, zistí, že je tam asi pravdepodobne nejaký kult. Ide o to, aby prežila a dostala sa vlastne odtiaľ preč z tohto hotelu. Tak si poďme pozrieť tento trailer a nezabudni dať follow na YouTube a nechme vyčí, víš ako. The Virgil was built in 1923. By the way, strašne mi to pripomína Batman ságu a filmy od Tarantína, alebo také niečo, čo tá kamera, strašne ten štýl z tých starších filmov mi to pripomína. Aj toho Batmana, jak sa tá kamera hýbe, keď bojuje o ten život, takže je to zaujímavé, no. Ja osobne si to asi pôjdem pozrieť. Čo vy na to? Today, it's one of the most exclusive buildings in Manhattan. Hi, I'm the new maid. With such wealth comes the expectation of the highest quality of service. It's a lot of lux. This building is a temple to Satan. Each month we must pay with a human sacrifice. Tonight, you are the offering. Gotcha. Drako to dostal. Vygoň, jak Kill Bill. You little shit! There has to be a way out of here. The building was designed to be a death trap. Akože toto sa mi strašne páči. Taký zvláštny humor. Our offering is on the loose. Be on the lookout. I just dropped her picture in the group chat. Fuck you. No, fuck you. No, bitch. Fuck you. Fuck you! I don't know what is going on in here. But Ray, I am in a forgiving mood. Who the fuck are you? Oh. Where did you learn how to fight like that? Prison. Takže 27. v kinách, akože za mňa to vypadal super akcia. A toho draka, jak strelela, fú. Takže asi ozaj na to povedem. No nič, daj nám, napíš do komentára, či pôjdeš do toho aj ty a či sa ti to páčilo. Bye lásenky a vidíme sa pri ďalšej trailermánii.